mi nepadol. Po 106, keď sa chvíli vždycky správne. Yes, konečne. Ja som bol happy z tých level, čo mi tam padlo a za... Ani pani. A zrazu nejaké dropy niečo. Stačí iba drž to vento, iba drž tú lavu po zemi. A to sa môže aj... Áno, ale ja dostávam aj damage aj všetko. Len kvôli tomu, že máte si takých ako level oni, tak kde budeš dostať Ja viem, damage. už nebudem. Ale si elemental fruit. Aký máš ty stat na defense? Stat. Defense 1028. 1565. Ale na Blox Fruit mám 1104. Na Blox Fruit mám 1. Prečo? Lebo Budha nie je dobrá na normálne, akože ona je dobrá iba na PvP, akože buď s rukami, alebo... A Blox Fruit je teda čo to znamená? To máš... Že silnejší ten fruit je? Áno, fruit. No tak vidíš, ale... Ale ja fruit nepoužívam, ja iba zapnem a použijem iba zbranie. To máš iná. To skoro som zabil docela dobré. Kámo, ja chcem vidieť ten efekt. A to musíme ísť prioritne na Magma Raid, alebo Áno. na iný? Pokiaľ máš to fragmentov. Fragmentov čo vlastne? Tu dojde až Ja 5. 2800. No tak to máš hneď aj na 2. Áno, Ale tam si iba jeden. No však to je... Tak ešte tam to zabije a jeden. Závisí koľko... No okej. Ako tady už budem mať... Prosím, dostane A však aj tu si môžeš kúpiť meče. Tam je dealer shop. Tam je... Mám 1220 level. Ja som ťa tam... Poďte tam. Ja tam idem. Čakajte, tu ručička mi capka. Aby si videl, kde si... No dobra, mám bol to stále. Ale to chudá ten zápek, keď ten permanent nechci vidieť. Eve, zapínam. Ja už som videl, ale už odchádza s tým hento, už sa snažil portovať sa furt. Ne. Sa posral. Si videl ma? Mám 1220 level. Ty si kokot, ja som práve chcel zobrať do tej. Ja ti už budem nehávať, že sa nevedie. Čo tak idem? A tak mám 300 000. Aj kokos, tak tá magma bude asi silná, to asi nedáme. Je tu v pokoji nejaký ešte jeden. Myslíte, ja sa čo opýtam? Ne, opýtaj sa radšej to, keď nie je ešte. Že keď Ninja hovoril, že vraj to je ťažké dať na raid. Vidíš sa volá Ninja. Nie, áno.
To zdvíhá? Kde sa to zase iskrejú? Tebe tam sú vyše capkou. Nie, Videl som... to nevadí. Poďme sa na moje bounty. Poďme sa na lopak bounty. Svoj mod? Bounty. 1 milión 900. A tam nejaký oficiál. Lopak, lopak. 2 milióny? On má... Bounty. A on má 2550 level a je 1200 a ako dobehne. Bounty má. A kde je normálny ako ten ninja? On má... Ninja je lopa, normálne, on sa tak volá lopa. A ten slabší, jeho účet je Ninja Official. Čo prosím? Akže ja som videl hrať, že dlho hrá ten box. Má už max level Ninja. Ale 2 milióny 52 tisíc. Bounty to je veľmi málo, akože ja mám 2 milióny. A to mám ešte na policu. To je strašne málo a ty nemáš ani... Ty nie si ani v 3. svít. To máš už 2 milióny. Ty vôbec nezabíjaš capku. Zabijam skôr. Tak ty zabiješ, ale asi on nie. Som bounty. What? Čo je? Že to je ten listok. No, písať by si to dali. Prosím, nech to dáme. Prosím sa, že to dám. To nezaujímavé ešte. Aspoň keby si dostal, aspoň keby si prežil. Asi to bude. To skakujem ja ako prejsť. Skakujem prejsť. Teda či zdrhá, ja mám veľmi silný. Dobre, jeden dead. Druhý. No, minulo akože raid, magma raid, Capek bol venom a nedávali... Akože flame raid je docela ťažký. A to je začiatočnícky. To je flame. Čo to je for robené, nie? To je strašne veľmi to bolo. Tak teraz zase chcípnem skoro. Zabadol dosť. Prosím. Áno, dík. Strašne to bol killoval. Bude skôr si skrapal, to ešte na prvý svet. A ja som skôr. No, náhodou. Daj tam loď. Za práve časom to nedáme asi. To je strašne o tej lave. A fakt skapina. Ako tie lave. No, Akože ja viem. Keď ma tam boti furt hádžu. Je to ten magma raid. Kamo, Ja ti nemôžem dať pomôcť, lebo ja tam ešte nie som. Dobre som hodil do lavy. Chcípite všetci. Nemá. Aha? Nie, to je... No. Nevidím, kde mám ísť, do akej strany. Áno, tam. Dobre, vidím. Takže to je ten prvý svet. 9 minút a to sme ešte na tretiu. Dáme. Tak dáme. Lamo, prestaňte máhať za dohody. Chci tam, dobre? Ti tam pomôžem. Stíham. Kámo, keď sú pri tebe strašne moc.
Nevidím. Akože 7 minút sme mali, takže keď sme skončili 5. ostrov, tak keď sme šli na 5. ostrov, to je 4. Čas je to prdeli. Možno to dáme. Moje hádko spolu, dobre, tohto som pomohol, dobre. Ja viem, keď tu tam bola celkom nie, tam musím pochýliť. No, šarám za... to čo bolo? Kam bakal? No ne, nehovoril som ti na začiatku. Ja, ale ja to budem hovoriť po nekonečne, že mám majú úplne. Tu máš strašne veľa. Fakt. Ja som aj sústredil, aby som sa skapal. Už nie. Samozrejme, že ste to nevedeli. Choď do ryti. Choď do ryti, Kiko. Jaj? Mám malú HPču, že? No, choď už vôbec. Nepomáhaj. Absolútne. Potrebujem to tebe. Tak ale mohol by si akože... Alebo počkaj, to zvládneme. Už sme na 5, máme ešte 7 minút. Ale mohol by si aj ten blok skúriť leveť. Podľa mňa kvôli tomu nedáš tak moc dobre damage. Nie. Ale ja neviem, dobrá. Pretože to strašne má HP. Boss it's spawning? No to si myslel, že to nebude boss? Ten sa pak ide po vode, to je koko. Nie, ten boss. Tam neviem. No tak to neviem, to neprežijem. To treba mi to dobre porobil, už ma poviem, co HP. No nie. Čo je to robí? To je furca. Dobre. Bro. Si nemôžem hýbať, lebo... Ja to pozerám. Zdravím. Prečo nie? Ja som mŕtvý, iba to vidíš. Ty skapal? Áno, lebo boss ide furt po mne, ja si nemám... Povedal som ti, že nechodám ho. To je aj... Tu je nejaký raid, alebo čo? Ja viem. To je nejaký... Raurate, ja tam tiež môžem ísť. Môžem to kúpiť. Ale to sa nezvodnem, akože. Mama, ale ja nemôžem ísť ani dovnútra, ani do tam rechti, akože. Raurate. No, mám 1000 HP, 1700. Krásne ty prežil. Keď si tu... To bude teraz celkové. Takže... Keď sa o to... Boss má polovicu HP už. Tam chodí. Na štvrtku HP. To bude celkové, ale mňa pomôžu. Som ready, určite. Takže môže chcipnúť. Ten Alderate, no už má 50 000 iba. 45, 42... To ešte. Mám 2000 HP, proste dobrý. Trochu strhnem si. No, poď. Raid už je hotový. Yes. Raid boss. Už ma boss aj Už sa otvára brána, už tu bude. No, počkaj, ja mu rýchlo napíšem. O môj bože. Je to fakt dám. Je to fakt na tesne. Iba boss, okay. To je ďalšia budha. Nie, ja som to. Mám to. Vyhral som, yes. 4 minúty mi dal som to. Koľko si dostal? 1000.
No 8000 fragmentov. To je ďalší capek, prosím. Poď, choď. Mi to fakt dali. Ty si kde na začiatku, že? V kafe, že? No už som na tom moste. Lebo tu zapovia, To je normálne, Raurate. a za to dostanem aj evolution. Strašne veľa získaš levelov na to a ja dostanem veľa levelov. Ale ja to samozrejme nemám možno. Tu sú To je aj taký, ktorý sa teleportuje furt. Aťo, tu sú dve budy. Oni sa tu levia, kam aj ty sa levíš. No počkaj. Dve ďalšie budy. Ja som im napísal. Oni boli, oni len... Ale ja ti nevieš, čo myslím. Čo chceš? Ty ideš zabiť. Nerob to, nerob to. Vezmo sa ich opýtaj. Race skill. Keď nebude dobrý, tak ich zabij. Oni sú v tom zimnom. Oni sú v tom ohňu. Ja sa sem dám aj Nevidím checkpoint. ich tu vôbec. Lebo oni... Oni sú tam na druhej strane, tak to im aj málo, ale to mám málo čo. Tak ale opýtaj sa. Poď Raurate, poď tam rýchlo hore. Kde? Hore. Vidíš, kde tá lava oteká? No. Tak tam hore na to jaskyňu choď. Tam. Oni je zase Raurate, je tam ísť s ním. No to je ono, čo tam oni mali. Ja tam nedokážem ísť. Hore. Neviem, kde sú, som stratil. On to zapli, už je Raurate, neskoro. Však ja viem, že je. Ja sa tam stíham s ním. Môžeme ísť ešte raz s nimi. Jako za mnou dostane strašne veľa level, dostaneš ty. Sapný bod Ja som tu, a čo tu? To je hej, tam kam sú tie budy. Ne, stoj tu, poď sem. Tu, Ježiš, tam. poď sem, nie, poď za mňa, naspäť. No? Ty dement. No, sorry. To je super, to som nevedel. Tu sa to zapína. Ale nemám kúpené, to sa za 1000 fragmentov. A teraz oni tam pôjde, počkaj, môžeš sa kúpiť 5000. Povedz čo HP, zostaň tu. Zostaň tu. Nie, oni kúpia ďalšiu, že? No, 100%. A keď jeden dám na 8000 fragmentov. Jeden ten hento mi kúpi 1000 fragmentov. Kde kúpuješ to? Nie, trochu tam pošlo. Tam, kde strelím, tak tam v tom zamku, ukážem ti secret. Je, tam v tom zamku, dobre. Ne, ukážem to, stiame. Nie, ja tu zostanem, ja to nedokážem dosť. Sorry. Ok, a tak to zničili. Však oni to nemá ďalší. To zničili, tak to dám takto, do Nie, to zvnútra. môže... No už to zničili, nie, už to zničili. Nie, že nie. Už to zničili. Tak tu počkajme. Áno, áno. Zahrať, čo tu je tu. Nie, oni si najskôr musia asi zapíknúť. Vždycky. Jo, SpongeBob ide, pasta, pizza Áno, ide. však to sú oni. Sú oni. To je SpongeBob. Však to si ty zabil, nie? No, čo vec. Dúfam, že sa tie bude... To je to. Ty vidíš? No? Čo mám taký dobrý krát. Aha. Je to dobrá, to je Ja tá viem, že henta, je. tak ďaleko vidím. Zapneš štíka. No, už môžem vidieť, už sú vás. Už sú nad nami. Na slovenštinu. Ale potom... Napíše my boy
Že ty ho kúpiš. Rýchlo. Napíš, že ty to kúpiš. Alebo ja neviem. No. Zapni. On si čaká, tak ty odídeš. On si čaká. Nie, nechcem. My odídeme na chvíľočku a on to zapne. Switch. Burha. No. Tam si vyšli. On sa celý teleportuje. A trochu na hitu. Že keď si ho idem. Kam on No, ale nie, Nie. Wow. Zawsze teleportuje. Nie, prosím, to čo? Wow. On má dobré, ale schopnosti teleporta. Kontrol. Pekné schopnosti, náhodou dobrá. To nie je reálne. Také schopnosti ale toto okolo neho to je kontrol. A to teleportuje. To sa mi damage. Akurát pozor, koľko tam teraz dostaneš extra. Na fakt ho trávu, to je úplne slabý. Neviem, kde je. A to je. Dobre. Zebraka. Niečo je dostal. 3 levely som aj získal. Musím sa ešte viac nahitovať. Som sa za 3 levely. Ale to on. Aj zebraka, veľa XP. Tak nie. A je to ešte raz. Môj spôsobom tam si. Ja som vyšiel 3 levely, akože 3 levely za jedného capka. To beriem, to je rýchlejšie než... Idem to rýchle. Dobre, to idem kupovať.
chápem, kámo, jako mám na to. Máš zdarno akceptovat? Ne, prostě hituj, furt. No, keď si ale že jeden tablet vyšel popírat, ty si nezískal z dostat. Aha. Strašně já mám fakt otravný. Mám že slabý. Co mi to bude? On se toho vrátí, vždycky byl jenom místo, on se vždycky vrátí na to místo. A hoď tu na zem, tu kde som, hoď tu magmu. Hoď tu magmu, na zem. Ono to pôjde. Není. Ja hľadu si ty. Čekaj, ja som tam magma. Zopek chci. No teraz zabijem. Teraz mám kontrolu za ty. Ja sa ti zabijem, nemôžem. Yes, som to dostal svojím ďalšiu príledu. Ja to dostávam. Yes, baby. Že to je, ty vieš, aké je hrozné? Keď hovno dostaneš? To už je strašné. Neviem, ako dám mi to dať. Kamo, mal som 222 levelov. Teda 1220 levelov som mal, teraz mám 1226. Takže 2 rady sme dali a všetky 3 levely dali. Lebo skúsaj ho pýtať, že či pôjdu s nami magmarej. To by mohli ísť. Ja čo toto lepšie. Tu keby si vedel hitovať, tak to by si strašne moc zarábal. Ty by si aj 30 levelov by si získal. Ty. Áno. Keby som to mohol nejakých nightmare. Ako to najrychlejší spôsob sa farmy docela. Jeden level, to je dosť má. Výborný, dostanem aj za to. Sa ich pýtaš niečo? Počkaj, či magmare nejde. On má teleport? Som tam, ja idem kúpiť. Magmare? Nie. Bravo. Bravo, kúpim na kaču. O Bože, kamo. Prečo ninja zdvíha tedy, kedy my ho potrebujeme proste. Ja nepotrebujem. Uťaka. Ho tam. Ja. Máme dvaja? Áno. Nie. Nedáme. No. Asi ide zaplatiť ten raid. Som hovoril, že má 2 raid. Nie. Čaká. On čaká tiež asi.
kúpil mikročip. Čítam? Čakaj, že Ja 148 000. Čo je? Ako som mal Harrate? neviem. Ja som hovoril, že má Harrate. Budharate. Toto je v pohode, ja sa... To nedáme, my tráva. Ty si teda ja som jediný sám. Ty vypadň do ryti, to fakt neviem, čo to je Budharate. Ja sa opýtam, či jeden má Harrate. Kámo, keď to dáme, tak budem šťastná, ja som si Evejk nebudú. Kámo, ktoré budí. Keby som bol ešte ja budka. Ale to bolo také. My to tak asi nedáme. Dáte. Kámo, Dáme. ty si bol iba ty z oficiálne. Čo ja viem, tak to by sme mohli dať. Mám prvý stroj, To iba vy tam môžete ísť. no tak zostaň, hraj si tam. Nechaj sa tam. Okej. Dobre. Tam rechtíte to, ja to tam za to vidím. Viete, fakt asi tam novienko. Keby Ninja oficiál, ty vole, bol namiesto mňa. Vydám asi veľký rekord. No vyčerpám asi. Nemá preto nejaké s nimi. What the f... Na jeho ruky sa nedajú. Proste ten Spinebook, to je ten, ktorý má aj portál, Áno. ale on má aj doma. Máte kúpené Robuxy v Politi. Nebo to je Z. Nie, ale... Ale môj povedať. Prečo? To je zmenší. To som sa neskápal. Som menší. Kámo, ale Magma... Vidíš to? Ja som mi hovoril, že vidíš to, toto budeš mať na magme. Takto môžeš ísť po zemi a zabíjať ľudí. Ty ja si to pamätám. Aj na ďalší svet. No na poslednom keď niečo. A? Na 5-ke. Vidíš to, bratielu. Ja si stavím, lebo ja som sám na 6 bud. Počkaj, on je friendly? Nemám čo, kde si zabil. Ja som si dead.
vystrieľať. No to je tá škola. A zabudol to budí teraz. Musí ešte ďalej. Ježiš, žena buď hovorila. Ne. Tak asi budem musieť nahradiť. Tak zráte, že ty vydáš veľa. No však áno. Takže vám to nastane buď. Ako stane tak 3 budí, idem tu na. Bacha, to má asi niečo. Tu má normálna buda. Áno. Takýto útok. Takéto útoky, áno. Pajpičočku. Ja mám tiež také útoky. Utekaj. Panánočku. Nie. Tu má fajna. O, to je na budička. Mám tiež také útoky. Sralu. Všetci máme jedna buda. Oni pôjdu ešte raz podľa mňa do dvore. Aj dvakrát, aj trikrát. Ale kam je to nestiaľné už to ďalšie. Dobre, nestiaľme to už. Nestiaľme. O, bacha, to je sa čo teraz si dáme. Už aj bossa zabiť. A jedného. Utekaj do ľudí. Ja ho rozstrieľam. To je ten boss. To je ten boss HP. Sa aj bojím, Aj smart. Byle na max, Táto tu fejková budha. to je full awake. Škoda, že to není baba. Zaj